Ahoj, čau, ja som Matúš. Toto je moje prvé video z Minecraftu, je tu so mnou Paťo. Ahoj. A rozhodli sme sa, že si ideme zahrať a natočiť Bed Wars. Tak jaký tým? Aby sme boli sami, tak poď ku zeleným. Ja som OK. Hej, stav sa, že on sa tak zeleným. Nehovorím. Ne, ale on je v inej aréne. To je dobré. Wow. Kámo, teba to jak vrátilo. Som to videl. Mňa to nevrátilo. Ne? Máš to vadné. A tuto kam sa dostaneš? No, 10 sekúnd. Je plný. Čo? Je plný. Ideme ku žltým? Jo, teraz. Žltý. Dobrá. Dúfam, že to k nám nikoho nedalo. Táto. Jaká mapa? Dobrá. Ty kokos, to budeme potrebovať bloky. A som u ironu. Toto mám. Choď zatiaľ ku hentovi. A mám texture pack. Mám ich docela hodne. Teraz mám tento, pink. Dobrý je tento, potom ešte tento demon. Poďme, bloky. A teda idem ty vole. 2 irony. Poď, stavaj. Toto stávaj cestu hore. Čo? Ku tým goldom. Jo. Zaber aj ty bloky pre istotu. Tu máš bloky. Začať. Paťo, ty tu máš Optifine, či nemáš? Mám. Máš? Áno. Bloky došli. Poď, tu máš. Nikto tam zatiaľ nejde. Ne, už tam je jeden. Red. Hej, rýchlo to stávaj hore. Už hore? Bacha. No a teraz to je tam. Uni, čekaj. No. No a všetky goldy teraz majú oni. Daj mi bloky. A ty buď tam. No, tam máš za tebou. Ty tu máš jediné veci, poď ho zabiješ, on skočí dolu a ja ho zhodím. Čo? Ja ich zničím, kámo. Ach, bože. Zhodil som ho. A teraz mu zničím postel. Kde je postel? Ja si u noho zoberiem iron. Kde má postel? Hore. Jak je bronz, tak hore po schodmi. Ty koko. Ak ja si u neho kúpim veci, počkaj. Toto... Už sa stávajú green. Nevadí. Ako pomoc. Jo. Už idem. Počkaj, ešte jedlo. Nemôžem. No, už sa vracala, si mu došli bloky. Ne, už sú tam dvaja. Poďme. Ja som ten red žije? Ne, ja som zničil postel, kým sa respavnul. Kto je na strede? Si tu? No, ja som tam na strede. Jo, ty si hore. Tak ja ťa tu budem brániť. No, kúkaj na green. Jo. Mám ho ísť hodiť? Aha. No, toho nezhodíš teraz. Tak počkaj, ja idem k nám. Jo, tak dones bloky. Ja mám 19. Šikovný. Poď. Hej, kúp si luk. Tento keď sa bude... No, on už je skoro na strede. No poď.
Mám ten meč zašpinený túto dolu. Kúpil som ti najlepší chestplate. Jo, počkaj, ja niečo spravím. Tak. Máš špinavý meč. Máš špinavý meč. No pôdu už je na strede. More. Postel postavám. Pomi. Sér na postel teraz, potom postel. No poď. Poď hajzli. Takže ty si chcel bloky tiež. Takže mám. No a dávaj. S lukom ho zhoď, tyho toho. Dobrá. Ty máš flameový. A teraz mi daj všetky goldy. Som mal luck. Nevíš, kde by som ich zobral? Tu máš inak chestplate. Ja mám. A ďalší. Protect, aha. Jo, to máš. Kde? Kto tu bol? Tam. Tak počkaj, ja tu urobím cestu hore. Jo. To je prvý. Máš to? Spravené? Hej. Jo. Vidím. Tak počkaj, ja ti dám goldy, čo som teraz nazbieral. Hej. Co je, vole? Už nič. Ty si tam hore. Idú na stred, tí zmrďáci. Pojdem. Big on mi ukazuje tým, nech ide domov. No. Dobrá. No, tu máš. Kaj si. Tu som pred tebou, za tebou. Tu som. Šikovný. 18. My sme jakí? Ľutí. Teraz ma to brutál vrátilo. CC, a CZ. Ja som to zabil. Ne, jo. Krompač. Čo? Krompač. Čo? Krompač. Zober. Jo. Už sem neskočí až tako. Tak, zoberiem to za tie 2 goldy. Musím tam dať aj túto ten oný. Tak, jo. Kde si? Na streche. Cítiť. La. Hej, ale ty aj na tých bul teraz dávaj pozor, som ich tam troška odviedol. No už ide zas. A už zas ide preč. Ja som jaký krivý. Ja viem. Trefa. Robíš si srandu? Konečne. Ty ešte. Aha, on to má takto. Ja som ho presne, keď to preskakoval. Bumác. Ďalšia. Yeah. Ale budem mať ja kill. Nebudeš. Ale mám ďalší. Mám ja aj. Ty, ciga. Red žijú, ne. Ne, počkaj, budeš tu zbierať goldy. Ja idem po red pre zásoby. Jo. Chceš niečo kúpiť? To som sem nelúbi v tom texture packu, fuj. Bé. Chceš niečo kúpiť? Niet. Ale mám krompač pre teba, keď tak. Mám 44 ironov a bronzu mám... Počkaj, tak ja by som vám mohol... No to asi u nás, to na strede si nebudem meniť texture pack, lebo... Kamo, ja som bol s jedným kamošom vonku, ja som sa skoro poštiel. Ja sa ho pýtam, že jak sa máš? A on že dobre.
Ale on to úplne tak vypovedá, jak... On úplne, že dobre. Čo sa tu dá kúpiť? Dá sa to kúpiť? Stretch. Ej, sú gry na strede. Na strede? No. Má si to kúpiť? Nemá si to kúpiť. Ideme pod na strede, to sú dvaja. Ja to zabijem. A hen ten jeden zdrhá, ale ten neprežije. Cigán! Ale on horí. Ja už som po ňom pálil. Zabil si ho. Uhorel a tu máš. Ja už mám krompač. Jo, dík. Dlhý. A teraz sa idem pobaviť. Teraz no to. Ne, ja som vyhodil meč. Ovečky či TNTčka? Trikrát hádaj. TNTčka. Bum! Ten tam aj čumí a stojí. Už mám 18 goldov. Hotovo. 23 goldov. Keď pôjdu na názenty, neboj sa. Tu máš bloky. Ja nechcú. Už mám 26 goldov, brašis. Ja mám 14. Som tu laglo som. Ja som mal tak. Som sa vypadol. Hej, Blue žijú? Tak to nie. Hej. Tak to bolo tesné, jak... Idem zastavať On postel. je na železe. Počkaj. Počkaj, u nás budú koľko surovín, keď sme tam neboli. Ani ne. Tam je ten Pás modrý. Hej, ale kúpim, počkaj. Tu máš šťastie. Kde si zase? Ja som u nás, ja zastávam postel. Dobre, brašis. Mám staga niečo Ender Dragon. A ja aj tak. Ja neviem prečo, ale mne to neukáže ten efekt, že keď vystrelím z toho luku a ja ho celý natáhnem. Jak to? Neviem. Ja som tam určite niečo debilné nastavil, keď tak napíšte do komentárov. Poďme! Ktorý cigán? No on má luk ten žltý. Jaj, to si ty debil. Sakra. Čo ešte budeme natáčať? Dotu natočíme. Dotu 2, shit. Dota 2 a z tohoto serveru ešte čo by sme natočili. Potom ešte aj s Myšom budeme natáčať. On nemá origo. Sorry. Paťo, ja mám stack goldu. Ja to tu otemňujem, ty kokos. Ja už mám stack goldu. Iron bloky. Sklo.
Už mám tak aj 1 gold. 2 goldy. Šikovná si. Kúp čestku alebo ender čestku alebo niečo. Ja idem domov. Idem domov. No počkaj. Potom to, keď to vykopeš, no tak to tam aj daj. Čo si metej tu? Oho, skoro som zletel. Tak ty kop 2 enter truhu, jednu tuto polož. Teraz ma to mega vrátilo. A ja. A ne. Potom kúp ender truhu, jednu u nás a jednu budem... A to sklo, jak mám oné tam dať? Nevím. Zase ma to vrátilo? A za to nevrátilo. Ty si šiel do hore, dopredu? Ja som to u nás, teda na strede. Zbieram goldy. Ty vole, ma to vracia. Že by teraz bolo nejaké miesto, kde by sme to všetko nevybrávali. Že taký stack goldov, že Není ešte tuto goldy? Čo je more? Aha, ja som onej. Od toto. Všetko. Jeden bol sa odpojil. To je dobré. Si ured? Čo? Pre zásoby. Čo? Ured. Nebol nikde ja. Ja idem toť ured. Mám pre zásoby. Tak. Ja kúpim 15 lucky blokov. Ešte máme. Potom. Čo? A odlož si veci. Keď ich budeš Jo, otvárať. však hej, jo. Neboj sa. Ne, fuj. A ešte v Optifine, omg. Ty kokos, ale my to tam máme opevnené. Poď sa vymeniť. Toto vymeniť. Počkaj, otvorím raky, áno. Raky broky. Čo chceš? Dostal si aj meč. No ešte ne. Ja ho treba. Džibe? Same na hovno. Zatal, ne. On je len jeden green. A ten nemá nič. Fakt. Hej. Tak s tým sa pohráme, ešte sú žltí, to sme my. A ešte kto je? Vymen sa ty vole. Dočkaj, Lucky Sword! Daj mi. Seru. Ty ho nepotrebuješ. Keď vyhrám ďalší. Strange. Ja mám pre seba 2 strnčky. Hej, ja už mám tak godov. Tak íď z domu. No aj ty pôjdu na stred a sme v prdeli. No a... Ja si to tu rozostávam. Oni tam majú TNTčka! Ja sa mi to zapálil. Kam to máme ešte dať? Sem ešte 2. Ježišmária. Tu dám k ironu. Koľko ironu? 19. Aleluja. Ježiš. Fuj, toto je hnusné. Regen. Jo. Ne. Ne. Ďalšie čestky.
O, ne, zase ma to hitlo. Už tretí, ne, druhý. Prosím, poďte. Lucky Sword. Čo je tam? Aha, to je ten fire. Ja ťa zabijem. Ty zmrt. Zmrt. Ešte tu máme nejaké lucky bloky. Čo všetko? Tak. A mazej na stred. Idem. Toto berem, toto berem, toto berem, toto berem, toto berem, toto berem. To si tu? Ne. A keď tak v tej onej máš... A tam je ešte 45 toho. Počkaj, jedlo. A tu ender trhu akože... Dal si hen tam? Čo? Tu ender trhu tam daj. A kde si mazaj na stred. Jo, počkaj, ja si ešte kúpim power. Jo, už idem na, tu máš goldy v tej ender truhle. Mám 38 tohto. Jo, ty si urobil cestičku, dobré. To je dobré. Ty kokos. Šakra. To nezničia. Nikdy. Na nikdy bych chcel. Zabezpečil. No. Teraz to som tam boli ender tie briky. A teraz to idem dávať z iron blokov. Robíš si srandu? Ja už mám ďalších, skoro stack toho. No jo, lebo ja som to nezbieral, ja som ich tam bránil. A prečo mi to nejde zničiť? Čo? No to? Lak? Ne? To proste Kámo, oni tam dávajú TNTčka, jen to odbombím. Henty? Ty green? Áno. Hej, to vím, to aj mne dávali. Ale nemôžem trafiť to TNTčko hnusné. Ty si slepý. Nej, to padá ty TNTčka dolu. Tak teraz, keď som to TNTčkom netrafil, ty vole. Jo. Bum. A oni to majú aj na tej veži. Trafil som ho? Jo, teraz som ho trafil. Oni tuto majú celého postavaného MG. Vážne? TNTčkami, ale. Ty kokos. Aj tu väžu, ja už mám ďalší stack aj goldu. Tak. Bič. O! Ma to vrátilo, nemám to rád. Nemám... Ty vole, ty čo tam stávaš? Iron bloky? Oh my god. Sprav tam dvere. Ale automatické. Hrabe ti. Ešte je 2 toť goldy a už mám stack. Dávaš na ich pozor? Už mám. Na teda? Na všetkých. Možno. Ured je niekto? Ne, idem pre matroš. Jo, dobre, ten budem potrebovať. Mám stack aj 2 tých goldov. A ironov? A bronzu? Ironov mám 45 a bronzu mám plný inventár. Skoro. Dominus. Áno. My sme...
Jo. Keď uvidíš takú pevnosť, tak tá sme my. Jo, už vidím. Kámo, ty nesteš oné? O, vrátilo ma to. Tak. Ježiš. Šup. Čo steš? Iron bloky a to? Ešte zoberiem toto. Počkaj, daj mi tie matroše, ja si to... Neboj sa, iron blokov mám 23. No ty veľa. Sandstone už 36. Daj si. Hoci metej, hej. Dávam to do tej malej čestky hore. Do tej malej čestky hore. Ty kokot. Čo ti dáva? Kamo Skype, Paťo. No jo. Bože, ser na to. Tak. Ten meč je pekný. Počkaj, ja som si chcel dať tento. Počkaj, ale najprv idem k nám. Tak. A dám si môj obľúbený texture pack. Kde je platinum? Tak. Au. Au. No poďme. Nemôžem. Plné ruky práce. Paťo, ty budeš mať channel. Neviem. OK. Ne. Sakra. Hej, máme 3 minúty na to, aby sme ich zničili, akože. Ideme. Čo? Počkaj, enderperly. Počkaj, ja si zmením texture pack a ideme. No, meň sa. Tu nie sú enderperly? O, dobre. Už máme. A pozrite na ten meč. A luk. K nám sa nikto nedostane. Slnko. To sa môžu rovno dosrať. Krompač je pekný, toto tiež. Ideme, počkaj. Keď vám to bude trošku lagovať, tak to je kvôli tomu texture packu. Sorač. Staviej, bejbo. Ne, nenačítané toč, bloky. Načo, však už si na blokoch, ty maďar. Počkaj. Prevencia. Jo, dobrá. Bum, počkaj, teraz by som tam neišiel. Že by som aj ja po nekom vystrelil. Počkaj. To čo majú za cestu? Ja sa bojím, kámo. Počkaj, ja chcem zabiť posledného. Kde je? To je zmrt, on padol. Kde je? On používa tú taktiku. Nie? Ja mám power 2. Tak hovorím na empty. Čo? Tak ja tu počkám na neho, čo si myslí on?
Poď, krasavče. Jo, trafil som ho. Jednu dostal. Padol. Mne sa tu laguje a ja padám. Jako fakt. Ale nejsme zničení a máš tam dosť goldov, to je v pohode. Ty kokos. Pohoda. Musí ma to vracať. O, lulululu. Ty ja zas. Kokos. On už je tu. To je smrt. Ja idem za ním a ja ho zabijem. Ty vole. Ne, ja som padol. Ty aj múdra si. Tak, ale žijem. Nejak ty. Držu. Ja ho idem zabiť dolu. Okej. Ne. Ale vyhrali sme. Asi. Že je voľná mapa Sihire? Ne. Tak čo ideme? Ja idem húb. Poďme Skywars. Toto čo je? Ne, to ma nebaví. Ale zmením si ten texture pack znova na ten, čo som mal. To je ktorý to bol... Tento? Ja tento asi. Dededin. Dohráme jednu hru Skywars, zomreme obidvaja a ja už by som to ukončil. Tak, ja som už pri Skywars. Ja už som tam. Aha. Kde si, jedu si. No, skoč tam. No, načti se. Jo. A ty si so mnou. Počkaj, a ty si... Kde si, tam si, toď. Optifine, čusák. Jo. Ja ťa vidím. A je plná... No, plná mapa. Je tu jedna, druhá. Hento čo je Iron Block? Ne, to je pec. Bum, bum, bum. Tak. Luk a šípy. Ja mám luk a šípy, fire resistance, toto. Ja mám luk a 5 šípov. A jo. 2 enderperly. Jako fakt. No. Ty... potvora. No portni ma na ten strom, nie? Hej, pod stromom je ďalšia truhla. Už si. Jo, to vím. Ale nevybral som ju, ja už som na strede. Hej, kúkaj na to, že či na mňa nejdu. Nejdu, v pohode. Ja tu braním. Počkaj, to ty sa stávaš? Kámo, teba nedám, si robíš srandu? Hej, niekto už je na strede. Poď, bejbo. Poď, vylez. A ja ťa hneď odstrelím. Jo, Paťo, pochop po ňom. Ne, ja som hodil enderperlu omylom. Shit. Stone, sword, helmu mám tu istú. Ne, tu zapalil TNT. Ty, ja si otvoril trhu. Mi palce. Bože môj. Ja som debil. Jaj, bože. Shit. Kámo, ty jak ťukáš do tej myši. Ďalší jeden. No, poďme už. Kámo. To sa mi ľúbi, ty pistný.
Za tým je príroda. Skočil a ja to do ňo trafil. Tak už si tu. Ne. O, on má to, čo ja som mal na minulom tom. O, on má kápu. Hajdem. Ne, on bude takto. Ja ho skrížim. O. Ja mám invis, ale teraz oni o mne nevedia. Teraz mám mega lagy. Kámo, ja som si dal invis a oni po mne nevedia. Dadadin. Toto je on. Ahoj. Aj tento má pekný dres. Či ten skin. A tento sa mi ľúbi viac. Jo, toto som mal ja, ale ja som mal ešte trošku iné. Dám si to aj na tento skin? Jo, to by sa hodilo. Tu je taká hetka. Jo. Alebo ne. No kde si ešte bojuješ? Hej. Jej. Prečo majú každú fotku? Ja som ho zabil. Druhého som zabil. Ser už na nich. Víme, že vyhráš. Ne, kde je ten zmrt? O, ten má tiež pekný skin. Fuj. Oh yeah. Dobrý deň. Hej, moje holky. Ešte jeden žije. A ty? Ja žijem furt, ale neviem kde je. Tam je. Beju. Invis. On má šip v sebe. Hustý. Be. A ty holka. No pojď už skoč, omg. Jo. Ty mi nebuchaj do mna. Ne. Ja mám plus 79, dobrý ja. On má 109. On má 1024, to čo je, ty vole. Zabil som ho. Dobrá, vyhral si. Yep. Napíš niečo do chatu, koľko máš to bodov. Čo? Mišo mi píše. Ja mám 40, plus 49. Jo, to lepší. To nahrám neskôr. Tak poď, ja už to končím. Aj tak už točíme docela dlouho. Sem pod! Tak, áno, toto je úžasné. Tak. Máme. Takže, čus, ja sa s vami lúčim, uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus! Ahoj.